sa pozrieť na našu školu, ostatné iné majú smolu. Bude z teba strojár, grafik, mechanik, všetko zvládneš, pán technik. Sme tu na to, aby si rástol, každý z nás na tejto škole vyrástol. Od základov až po veľké veci, získaš skills, čo sú viac než keci. Chceš byť machrom na dizajn či tvorbu, alebo vládnuť stroju svojmu. Vyber si svoju cestu sám, dvere tu máš otvorené do korán. Mám tu profikov, čo ti poradia, prax s teóriou dokopy zladia. Nie je to len o laviciach a knihách, tu makáme spolu, sme jedna skupina. Sož poprav je tá správna cesta, sídlime na kraji tatranského mesta. Nové technológie, kreativita ťa obohatí, život hore nohami ti obráti. Príď sa pozrieť na našu školu, ostatné iné majú smolu. Bude z teba strojár, grafik, mechanik, všetko zvládneš, pán technik. Sme tu na to, aby si rástol, každý z nás na tejto škole vyrástol. Od základov až po veľké veci, získaš skills, čo sú viac než keci. Chceš byť machrom na dizajn či tvorbu, alebo vládnuť stroju svojmu. Vyber si svoju cestu sám, dvere tu máš otvorené do korán. Máme tu profíkov, čo ti poradia, prax s teóriou dokopy zladia. Nie je to len o laviciach a knihách, tu makáme spolu, sme jedna skupina. Sož Poprad je tá správna cesta, sídlime na kraji tatranského mesta. Nové technológie, kreativita ťa obohatí, život hore nohami ti obráti. Príď sa pozrieť na našu školu, ostatné iné majú smolu. Bude z teba strojár, grafik, mechanik, všetko zvládneš, pán technik. Sme tu na to, aby si rástol, každý z nás na tejto škole vyrástol. Od základov až po veľké veci, získaš skills, čo sú viac než keci. Príď sa pozrieť na našu školu, ostatné iné majú smolu. Bude z teba strojár, grafik, mechanik, všetko zvládneš, pán technik.